Kráľovská návšteva na Slovensku. Po viac ako 20 rokoch k nám zavítal španielský panovník. Kráľ Filip VI má za sebou stretnutie s prezidentom Petrom Pellegrinim v Bratislave a dnes sa spolu presunuli do výcvikového strediska Lešť, kde pôsobia vojaci v rámci mnohonárodnej brigády NATO. A kráľovskú návštevu pozorne sleduje aj odborník na etiketu či royalista Jakub Abraham, ktorý prijal pozvanie do nášho štúdia. Želám vám pekný deň. Pekný dobrý deň, ďakujem. Vy ste aj osobne boli v prezidentskom paláci, čiže teším sa aj na vaše postrehy z tejto návštevy, také naozaj priamo z miesta činu. Ale na úvod mi dovolte, a ja som vás na to trochu predpripravil takú pre vás určite laickú otázku, ale fakt je ten, že nie často informujeme o španielskej kráľovskej rodine, ale teraz, keď sú na Slovensku, tak naozaj veľmi radi. Kto je Filip VI? Filip VI, dobrá otázka. Začneme rovno tým, kto je teda španielský panovník. Presne tak. Filip VI je teda panovník z dynastie Bourbon-Anjou, ktorá vládne v Španielsku s malými prestávkami cez 300-350 rokov. Samozrejme, keď ideme hĺbšie do rodokmeňu, tak to je také zaujímavosť, že medzi jeho predkov patril napríklad Ľudovít XIV, král Slnko, priamých predkov teda. Čiže toto je... Čiže francúzsky pôvod. Áno, francúzsky pôvod, medzi jeho teda predkov patria aj francúzski aristokrati, aj talianskí, čiže tá vetva je rozvetvená aj medzi talianskou aristokraciou neskôr, ale teda už dlhodobo je tento rod známy ako španielský dynastický rod. Na tróne je už niečo vyššie 10, alebo keď rýchlo rátam od roku 2014, takže je to 11 rokov, čiže viac ako 10 samozrejme. A je to ale jeho prvá návšteva Slovenska v rámci tej oficiálnej funkcie kráľa a dokonca je prvým španielským panovníkom po vyše 20 rokoch, takmer 25 rokov, čo prišiel na Slovensko. Prečo? Alebo keď ste sledovali tie správy o tom, že sa chystá takáto návšteva, prečo? Čo je jej cieľom, alebo ako si ju vysvetľujete? Španielský panovník nechodí iba tak do menších európskych krajín, obzvlášť teda do našich stredoeurópskych zemepisných šírok, čiže je to naozaj výnimočná návšteva, aj keď teda pomerne krátka, ale naozaj veľmi dôležitá, výnimočná, obzvlášť, že to je kráľovská návšteva, pretože ja vždy tvrdím, a určite mnohí so mnou budú súhlasiť, že nič viac ako kráľovská návšteva nemôže byť z hľadiska organizácie aj prijatia samotného. No a naposledy, presne ako ste povedali, prijal Juana Carlosa I., teda otca Filipa VI., Rudolf Schuster, prezident Rudolf Schuster v roku 2002, ak sa nemýlim. A vtedy ale prišla aj kráľovná Sofia, teda matka tohto súčasného kráľa Filipa VI. No a samozrejme, to bola taká väčšia oficiálna návšteva. Dnes to je skôr taká v podstate pracovná návšteva, nie je to úplne oficiálna návšteva, aj keď má také atribúty aj tej oficiálnej, ale ide skôr o pracovnú návštevu. Poďme si aj rozobrať. Ja medzičasom poprosím režiu, aby sme si ukázali zábery zo včera z Bratislavy, kde sa odohralo to slávnostné prijatie zo začiatku, samozrejme s chlebom a soľou, tak ako to na Slovensku býva zvykom. Vy ste boli prítomní na tomto ceremoniáli. Ako to na vás pôsobilo? A keďže hovoríte, že tá kráľovská návšteva je najviac, čo môže byť, či už z hľadiska protokolu, alebo takej úcty, alebo uznania, ako na vás pôsobila, ako prebiehala tá návšteva? Tak ja musím povedať, keď som to sledoval aj teraz na ilustračných záberoch, ako vidíme predstavovanie jednotlivých delegácií, tak to bolo naozaj výborne pripravené, všetko super zvládnuté. A musím povedať, že aj tá španielská strana mala svoje jasné koordinačné prvky, to znamená, vedeli presne, kde sa majú pohybovať, vedeli presne, odkiaľ vystúpi jeho veličenstvo a kadiaľ pôjde. Čiže bolo to naozaj veľmi dobre pripravené. Toto bola teda už ten fototermín pred tou vlajkoslávou a podpis do kroniky samozrejme nechýbal. A nechýbal ani ten slávny teda podpis monarchov, ktorý majú všetci monarchovia rovnaký, v podstate to R-ko za podpisom, to znamená, že Rex v prípade kráľa, Regina v prípade kráľovnej, čiže Filip VI, R ako Rex. Áno, vidíme, ja som v rámci možnosti, aké sú detaily, ako sa tam podpísal, veľmi rýchle, jasné. No, toto vyzerá ako taká formalita, v podstate príjemné, pekné stretnutie, ale Filip VI sa dnes presúva spolu s prezidentom na Leč, kde idú pozdraviť alebo privítať vojakov, ktorí u nás pôsobia. To už zaváňa takým akoby politickejším charakterom tejto návštevy. A mňa skôr zaujíma, že ako zvyčajne
prebieha takáto kráľovská návšteva, pretože Španielsko, treba povedať, majú predsedu vlády, veľmi silného politika Pedra Sancheza, ktorý robí dôležité politické návštevy. Čo sa očakáva od návštevy kráľa, keď niekde takto vycestuje? Tak ako každá návšteva monarchu, napríklad tej najznámejšej monarchie Spojeného kráľovstva je odporúčaná alebo je delegovaná vládou Spojeného kráľovstva, tak v tomto prípade samozrejme nejde o žiadny rozdiel. Tiež kráľovská návšteva je delegovaná vládou španielskou, to znamená, že kráľ sem prišiel, pretože to chcela aj vláda a tak to bolo, v takých záujmoch to bolo. Ale ja by som sa trošku vyhol tomu porovnaniu, že to závania nejakou politickou arómou v tomto prípade v tej lešti, pretože naozaj monarchia je jasne oddelená od politiky. Tam to, tak ako v Británii, že by sa kráľ nemal vyjadrovať k politickým veciam, tak to máme aj v Španielsku? Absolútne. V každej konštitučnej monarchii by to tak malo fungovať. Myslím si, že to aj funguje v každej jednej, v britskej najviac a v španielskej myslím, že bez rozdielu. S tým, že by som skôr povedal, že ide o vojenský ceremoniál, o vojenský akt, pretože máme tam španielský vojenský regiment. Král ako hlava ozbrojených síl príde pozdraviť tzv. Tú čestnú stráž, ten Royal Salute, ako to býva aj v Británii, ten kráľovský pozdrav. Čiže takto by som to skôr vnímal ako nejaký vojenský ceremoniálny akt a určite by som to nespájal s nejakým politickým zámerom, pretože Filip VI ani zďaleka nemá potrebu, ani ambície, ani nič podobné nejako politicky sa angažovať a hýbať. Je to monarcha, nie politik. A keď sledujete jeho pôsobenie v Španielsku, tak ako by ste ho charakterizovali, alebo čomu sa on teda primárne venuje, alebo akú má agendu, ak teda to nie je politika? Určite nie, aj keď teda samozrejme, keď sme sa bavili v histórii o mnohých panovníkoch, tak sme hovorili, že boli aj dobrí politici, hej, pretože mali rôzne dobré rozhodnutia, napríklad Viktória a podobne z histórie, že bola to aj teda žena politička, ale teda nie je na to ekvivalent iný, tak sme to tak nazvali a nazývame. Čiže áno, ale je to naozaj veľmi tenká hranica medzi tým, čo je a čo nie je politik už. Filip VI s kráľovnou Leticiou sú obľúbeným kráľovským párom v Španielsku a sú takým, ja by som to povedal veľmi zjednodušene, takým občianským monarchom, pretože sú naozaj bližšie k ľuďom. Je to také menej klasické, menej okázale, možno ako to my vnímame z tej Británie. Aj napriek tomu, že je bratrancom Karola III. Z Británie priamým cez spomínanú kráľovnú Viktóriu, tak tá monarchia si zažila veľmi temné časy v Španielsku. Ona dvakrát nebola, dvakrát padla, potom vstala z popola. Naposledy to bolo v 70. rokoch. Ona v podstate formálne už v 40. rokoch po vojne sa vrátila, ale bolo tam obdobie bez panovníka. Teraz vidíme akurát na obrázku teda aj aký dar dostal Filip VI. Boli to lyže personalizované špeciálne aj s kráľovským emblémom, s tou šifrou, monogramom. Prečo lyže? On je športovec? Áno, rád si zalyžuje. Filip VI. Chodeva rád lyžovať tiež napríklad do Švajčiarska a podobne. To má ešte po svojej mame, pretože jeho mama je pôvodom teda grécka princezna a oni doteraz radi chodia teda navštevujú rôzne. Prepáčte, ak viete, koho úlohou je vypátarať to alebo vymyslieť, aký dar dať kráľovi a kde je tam nejaká hranica, že čo ak by protokol prestredol, že toto by už nebolo vhodné, tak že nie sú žiadny kontroverzný dar, ale... Nie sú kontroverzní dar, ale celkom určite je to úlohou protokolu, samozrejme, aby vypatrali, že čo by to mohlo byť a čo by potešilo kráľa, čo by nepotešilo. Oni musia komunikovať aj s druhou stranou, s tou kráľovskou, ale toto je naozaj taký neutrálny, veľmi milý a žiadnym akurát, spôsobom. Že v júni, keď sa otvárajú kúpaliska, to možno, že je... Bude mať na novú sezónu. Ale áno, možno, že to aj športovci tak riešia, že treba nakupovať vopred, práve keď nie je sezóna, aby to bolo potom výhodnejšie, čo teraz samozrejme s veľkou nadsázkou žartujem. Mali ste možnosť, alebo pozdravil sa napríklad Filip VI aj s novinármi, alebo videl vás? Boli ste viditeľní, alebo ste museli byť tak trošku v úzadí, aby aj s ostatnými ľuďmi... Ja si tak neskromne poviem, že videl ma, lebo nás, keď sme boli pri tom fototermíne vnútri v paláci, tak nás tam nebolo za toľko. Bol som tam možno zo slovenských ja, pár ďalších kolegov a naozaj pár španielských. Čiže nás pozdravil, aj sa prihovoril, aj poďakoval, čiže dokonca aj tak na mňa šmúrkol. Takže nás registroval, no nebolo nás tam toľko, aby nás nevnímal. No, počty sa preriedili aj kvôli tomu, že ak diváci hľadajú kráľovnú Letíciu, tak ju tam nevidia, nie preto, že by ju kameraman nestihol, ale skrátka preto, že ona neprišla. Je to štandard alebo bežné, že kráľ
ide na takúto cestu bez svojej manželky, bez svojej družky? Treba povedať, že čo to znamená štandard, keď sa jedná, opäť zopakujem, o nie úplne oficiálnu, ale skôr viac pracovnú návštevu, ako to je teraz aj deklarované, tak je to štandardom, pretože Filip VI k nám prišiel z Rumunska, kde absolvoval niečo podobné. On bol na takom turné v podstate. Čiže je to v podstate normálne. Prišiel ako teda skôr vojenský zástupca, ako teda panovník, samozrejme bez pochyb, ale teda hlava ozbrojených síl. To vidíme aj dnes na dnešnom programe. Súčasťou je aj ten uvítací ceremoniál s našim prezidentom, ktorý sme mohli vidieť, ale teda na bežných návštevách, ako sme videli v marci v roku 22, ak sa nemýlim, pri holandskom kráľovskom páre, tak to sa jedná úplne o iný prípad. Je to oficiálna návšteva, zvyčajne klasicky trojdňová, s programom pre hlavu štátu, partnera hlavy štátu, a teda je to vyskladané týmto smerom. Tam sa vtedy kráľovský pár, myslím, že išiel pozrieť do Tatier, áno. čo možno, že by bolo aj pre Filipa VI. Zaujímavé, ale teraz je tá návšteva kratšia. Špekuluje sa o tom, že či sa pôjde pozrieť na futbal. Neviem, či viete, ale dnes by mali hrať Slováci so Španielmi akurát, takže to by mohla byť taká zaujímavá symbolika, ale nevie sa to oficiálne, či bude, neviem, či vám niečo prezradilo. Viem o tom akurát, že by to nemalo byť v súčasťou programu, ale tak sú zvyčajne rôzne také tie prekvapenia, takže uvidíme. Je Filip VI. Populárnym alebo obľúbeným kráľom? Teraz sa nepýtam na Slovensku, ale Španielsku domácom. Treba povedať, že tá popularita vzrástla aj napriek tomu, že v roku 2014 nastúpil na trón a on teda prevzal to dedičstvo trónu po svojom otcovi, ktorý abdikoval po rôznych teda sérií škandálov, ktoré tam boli, niektoré oprávnené, niektoré samozrejme nie. Ale teda on sa vzdal svojho osobného dedičstva po svojom otcovi. To znamená, tie majetky rôzne, ktoré mal Juan Carlos, tak tých sa vzdal. Prečo to urobil? Urobil to preto, aby sa dištancoval od toho, aby prišiel s čistým štítom ako monarcha, ako napriek tomu, že to je jeho otec a má s ním normálny vzťah ako syn s otcom, tak sa dištancoval od toho, aby teda prišiel na trón ako král nový, ako teda nová krv, nová generácia a neprevzal nejaké tie teda osobné majetky po svojom otcovi. A to naozaj aj zvýšilo jeho popularitu v Španielsku. Aj tá celková bezprostrednosť Filipa VI. Aj Letícia celej španielskej kráľovskej rodiny, ktorá napokon bude mať, inak možno teda to tak vyzerá po 150 rokoch opäť na tróne, kráľovnu. Teda To ma zaujalo. Ja sa priznám, že som to vyčítal z vašich sociálnych sietí, kde ste mimoriadne aktívni, tak tam ste písali o tom, že áno, jeho najstaršia dcéra je teda následnička trónu. Tu žiaľ na záberoch neuvidíme, pretože taktiež nie je súčasťou tejto oficiálnej cesty, ale vy ste položili takú kvízovú otázku, ja som na ňu skúšal odpovedať, že keby mal kráľ Filip VI. Syna, trebárs aj teraz, čo už sa nepredpokladá, tak on by sa stal následníkom trónu. Prečo to majú takto nastavené, že tam stále ide ten... Je to tak. Nie je to prežitok? No tak vidíte, bavíme sa o monarchii, ktorá z hľadiska mnohých ľudí, z hľadiska mnohých občanov a verejnosti je braná ako taká veľmi blízka, veľmi moderná, veľmi taká naozaj casual, taká voľná, ale táto vec je tam archaická, ktorá zostala ešte teda naozaj zaseknutá z tých starších dôb. Už každá ostatná monarchia podstúpila túto absolútnu primogenitúru, aj britská, čiže tam je to absolútne dané. Čiže prvorodený má právo na následníctvo, to vidíme aj tam. Ale teda tam nebola vôľa v parlamente. V roku 2005 sa to tam, myslím, riešilo, ale neprešlo to, čiže stále... Tak o tom rozhoduje... Pardon, aby sme ešte možno, ja som to tak zbytečne zamotal. Čiže napríklad v Británii je následníkom trónu prvorodený, je jedno, či je to chlapec alebo dievča. V Španielsku prvorodený, ale pokiaľ je to dievča a narodil by sa druhý chlapec... Má prednosť mužský potomok. A tam to ostáva. A vy ste teraz povedali, že o tom parlament... O tom rozhoduje parlament. Samozrejme, je to parlamentná konštitučná monarchia. To znamená, nemôže si kráľ povedať, že teraz bude mať odteraz iba synov, alebo odteraz bude mať iba dcery na tróne. Nie, takto to nefunguje. Už nemáme absolútne monarchie, okrem Vatikánu v Európe žiadnu. Takže o tomto všetko rozhoduje parlament. Moja posledná otázka je taká, viem, že ju dostávate často. A ako na tom je španielská monarchia, čo sa týka, keď ste spomínali, že si prežila turbulentnými obdobiami, aktuálne funguje od 70. rokov, pretože predtým boli iné problémy.
Ako na tom je? Sú v Španielsku nejaké hlasy volajúce aj po tom, že je to prežitok, alebo sú tam slabšie tie hlasy? Tak viete, všade sú tie hlasy. Všade. A oni nie sú teraz, ja to hovorím stále, oni nie sú iba teraz. Oni boli aj pred 100-200 rokmi. Samozrejme, doba sa posúva a tá dnešná doba tej monarchie nepraje z hľadiska toho, že nie je úplne pochopená ten význam tej monarchie. To je škoda najväčšia. Význam podľa vás? Význam je spájať, nie rozdeľovať, pretože je to taká floskula, že prezident spája, on vždy bude z jednej alebo z druhej strany, ale tá monarchia naozaj spája. A keď už nič iné, tak aspoň svojou vznešenosťou a pôvabom rozjasňuje tie životy poddaných. Tak toto bola krásna bodka tohto rozhovoru. Jakub Abraham, komentátor či už britskej, ale aj španielskej kráľovskej rodiny a odborník na etiketu. Veľká vďaka. Ďakujem pekne, pekný deň. Ďakujeme.